Prebudenie môže byť brutálne. Medituješ, modlíš sa a študuješ. Aj tak zažívaš bolesť, rozpad a stratu. Už sa viac nemôžeš pozerať na svet rovnako. Stará identita sa postupne rozpadá a to, čo doteraz fungovalo, prestáva niesť ďalšiu fázu tvojho života. Nie každý to pochopí, nie každý s tebou bude môcť ísť ďalej. Môže prísť nepochopenie, odmietnutie aj odsúdenie. Nie preto, že si zlyhal, ale preto, že si sa odvážil vrátiť k sebe. V tomto bode sa často ukončujú vzťahy, ktoré ťa roky držali. Stáva sa, že stará práca ti prestane dávať zmysel a už ju nemôžeš vykonávať bez pocitu, že zrádzaš sám seba. Udržiavať ilúziu sa stane neznesiteľným. To, čo doteraz fungovalo, zrazu nefunguje. Staré je preč, nové ešte nemá tvár. Môže prísť prázdnota, pochybnosti aj smútok za tým, čo bolo. Bez oporného bodu je tvoje poznanie samého seba testované až k samým limitom. Jedno je isté, táto cesta nie je taká, akú si čakal. Nie je to len láska, pokoj a mier a práve preto je dôležité vrátiť sa do prítomnosti a nebyť na túto fázu sám.